O fafálek. Padáda. Nemusíš. Padáda. Daj si vestu dávam, rýchlo. Ble. No ale rýchlo si dávaj. Sprav sa ako túre. Na hlavu si to. No už. Delero? Nech si ju dotrhá. Dobrý večer, vážení priatelia. A bližšie poď. Hlásime sa vás z televízie. Joj. Jirka, ale kde máš tu ženu svoju? Vážení priatelia, o chvíľu uvidíte priamo pre našu zábavnú súťažnú reláciu Spievaj ako vieš. No, dospievaj. Ona by mi hrála. Sem, do kamery. Gitaristy videli. Už sa bála. Milka ti zabrúca. Konietu! Milko, ešte co volá? Dušanko, už koniec? Už nič? No rýchlo. Dobrú noc, deti zúbky umyť a šupe pod stieľom. Dobre, pionier, jednotka. Jednotka, pionier, ešte ďalej. Ale bližšie, poď sem. Akú? Bližšie sem poď. No, no. Na počíte si. No, teraz vrav, skazu si vzal. Kazu si vzal. Kde si bol? Hrom ťa Prečo si pálil, nekúpil brinzu? Už som aj halušky varila. hrom ťa A pálil. teraz nemám čo do nich dať, tak musela som makom pomakovať. Aj to som len od susedov bola zobrať. Dik tam môj koda, môj lizátko. Zátko. A za čo? A za čo? Dik, za čo? Chodí zjesť. Ježiš, ty si jediná cesta, ktorou chcem kráčať. Ježiš, ty si jediná cesta. Dobrú noc. Pôjdeš na holokaust. No, teraz spievaj. Od oného Elána A spievaj. ja sa mám Ale ja od Elánu neviem. Ako, veď si vedel. Hej, to už bolo. To už ma poznajú na celom Slovensku, aj v Československu. Čo